Takže čaute, ja vás vítam u môjho prvého videa, ktoré bude ohľadom Shakes and Fidget. V prvom videu, v takom traileri, som ho nespomenul, pretože už to nebudem hrať a rozhodol sa darovať účet s levelom 177. No, tak ukážeme si, čo na ňom je. Není slabý, ale ešte je na ňom čo vylepšovať. Ako môžete, zbrojer nič nemám, ani včera v obchode dobrého. Nič dobrého. Nič. Tak ideme do arény, dáme Miro 55 napríklad. A už je dole, není. Do pekla nevadí. No tak, podzemie mám 10 z 10, to je rytier čiernej lebky. Potom máme ešte vo vieži. Vieš, prvá poschodí, pán Koláček. Prvé poschodí, pán Koláček. Poštu som dostal od neho, tak to je nič. Čo také ešte? Ja je v Čechu pozícia 10, máme parádne percentá. A tuto sú 152 až 152, zlatý poklad a inštruktor, pevnosť 50 a pozícia 10. Sice sme boli na 3. pozícii, ale čo už. No tak, musíte spĺňať tieto pravidlá. Musíte zdieľať video, dať odber na môj kanál, dať like na video a to je všetko. A víťaz bude vyhlásený 25.3.2013 asi o 4:00. Takže ja sa s vami chcem rozlúčiť, uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak, čaute zatiaľ.